pani brać? Dwa ja pistole. Ja nie wiem, że ci tam byśmy nie mamy dowolić jeszcze jedną ruchu trekiera. Ty co masz do koło? Jemni nene, tak vy ste oslabení. Dobre, devani chlapci, o to lepšie musíte ísť. Robotov pozbudzujem, idem spúšiť časomieru. Hej, páni rozhodcovia, súťažiaci, to znamená, že 3, 2, môžem to spúšťať, lebo tam je diskusia. Môžem to spúšťať, ja to spúšťam. Dobre. 3, 2, 1, štart! Dobre, beží, čas beží. No, to by bolo, keby nebežal. To my postarší by sme sa mu poďakovali. Niekedy tí súťažiaci urobia takú vec, že niečo sa im podarí a oni spravia, ach, jaj. No, treba byť optimista, že to, čo sa podarilo, sa vykonalo. To bolo zaváhanie robota, ale druhú časť splnil. Doviezol lietadlo z Lejkravici domov. Minúta 50 sekúnd do konca. Ešte zo 3-4 misie sa oplatí. Chlapci, žiadny stres, spokojne. Vyskúšate si, máte potom ešte dve jazdy pred sebou. Táto prvá zvykne byť taká testovacia, ale už neraz sa stalo, že pri prvej jazde sa získalo najviac bodov. Lebo ono sa to niekedy aj prešpekuluje. Vymieňajú sa na stavce. Tu je zvláštna technológia, ale nech je len účinná. Chlapci, zvieratka, idete teraz? Lebo ja sa sústredím na tie zvieratka. Ešte potom ten kontajner a prídem na odpadu, sa mi páči, to som ešte u nikoho nevidel. 53 sekúnd do konca. Chlapci, boli ste ešte len na jednej misii. No. A ideš. A musíš mu zadať, ideš. Minul cieľ. Aj, na druhý pokus trafil. 30 sekúnd do konca. Máte jednu penálku. Ej, toto sa nepodarilo. Táto misia úplne zvyhala podľa mňa, lebo toto čo... Nie, nakoniec zhodil. Veľmi dobre. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Stop, hotovo, stop. Hotovo, stop. Keď hotovo, tak stop. Takže tuto stolom A, B, Bafa a Trish Bender. Rozhodcovia už ohodnotili predchádzajúce týmy. Momentálne skladajú panelák a podobné prekážky. Ja resetujem čas. Trish Bender, budete triediť odpad? Áno. Nie. To ani ste nerozmýšľali, že by ste sa chceli ste to dopradili? To je na dlho, ale to je na veľa bodov. To je na veľa bodov. Budete na istotu. Ale tí nevyhrávajú väčšinu. Skôr je pripravený. Pani Trish Bender, istota. Je to ready. Vy ste pripravení. Tak ide spustiť časomieru. Takže poprosím vás. 3, 2, 1. Moment, moment. Zastavili sme. Thank you.
Dobre, takže môžem. Tak sa to už znova. 3, 2, 1, štart! A ideme. Ideme na to, roboty sa pustili. Kto sa čo natáčava, parádny displej od Svarovského. To je takzvaný hipsterský. Mám nové, ale sa to rozbijem. Dobre, hlavne nech tu natočí. A tam už kompost robí, budova padla. Chlapci, veľmi dobre idete. Na to, že ste museli demontovať niečo, a robot zúval, zrazu sa rozbehol, že niečo chce ešte. Aj neuchopil to a skočil po tom komposte. Škoda, nevadí. Zostáva vám minúta 50 sekúnd. No, aj ten robot je len človek, chlapci, čo? No, ja tomu rozumiem, lebo aj ja som niekedy ako robot. Dostávam vám minúta 30 sekúnd na to, aby ste splnili čo najviac úloh, alebo čo najviac budovaní. A, chlapci sa otáčajú. Čo myslíte, že čo teraz chce spraviť ten robot? Ide podľa plánu? Aj nie, vidím sa za hlavu. No, to sa stáva niekedy, veď ja hovorím, že aj ten robot je len človek. Pol budovy padlo. Musíš pozerať cez telefón, lebo to potom, ako vieš, že ti to páda z obrazu, natočíš len zvuk. Chlapci, a vy už nič? Žiadna misia? Ešte nejakú tam spustíte, napríklad nejaký random. To znamená, že ho pustíte urob niečo. Star Wars! Áno. Toto je pekný rozhodovací proces. Sa rozhodol a... Čo si tam vykonal, ale nič sa neudial. Nevadí. Dostávam vám 20 sekúnd! To už je veľa, ale ešte jedna misia sa splniť dá. No a veru, tuto sa darí. Naložili. No vidíš to, netreba sa pýtať za hlavu, nie. Vyložili. Wow. 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Hotovo. Potles, veľký potles. Takže teraz slovom CAD sa pripravia TC Devils na gymnázium Antona Beruláka Senec. Áno, stojí CAD.